Je okolo 10:30 ráno, všetko upratané, plus minus. Takýto outfit mám na sebe a ideme. Teraz sa tak pekne vonia takým nejakým udenným mesom. Dal by som si niečo, predo mnou je tá čevapdžinica, ktoré som predvčerom jedol. Tak si dám asi znova, ako fakt to bolo dobre. Dal som si malú plieskavicu, dal som si sujuki, to sú také vlastne malé klobásy. Dal som si aj vlastne čevapy a nezabudol som aj na kajmak, čiže nebolo to ani suché. Nájdený som dosť dobre, stalo to dokopy tak asi 9 eur. Alebo to ako v Miláne pred domom. Je tam nejaká lanovka a zistil som, že dá sa ísť aj na ňu. A že pre mňa má každých 20 minút, tak prečo tam neísť, no? Akože výhľad by mohol byť fajn. Cez toho hore sú takéto schody, ale tu už by mala byť tá lanovka. Aha, tu čo je? Handmade souvenirs. Zaujímavý automat, normálne na suveníry automat. Tu je aj mapa. Sa dá lyžovať, myslím, že? Môže byť, podľa mňa. No nie, to sú hiking. Dá sa ísť buď na turistiku, alebo dá sa dokonca na bicykli ísť dole, downhill. Dobre, to je vstup. Mám už aj lístok, no, bolo to 30. Že 15 eur, no. A nevadí, keď som tu, tak pôjdem. Keby mi takového, tak to by bolo celkom zaujímavé. A už som tu trval tak asi 10 minút. Toto zatiaľ na okolí je taký park, taká pekná oddychová zóna. Altánky sú tu, kde sa dá spraviť nejaký piknik, oddychnúť si, posedieť. Tu je taká pekná mapka, že vlastne som tu a dá sa ísť pozrieť sem na nejaký možno výhľad. Tadiaľ myslím. Wow. Tomu to hovorím výhľad. Tam som vlastne niekde, myslím, že bol predvčerom, keď som išiel hore na výhľad.
Môžeme ísť akurát popozerať nejaké ďalšie miesta. Beriem batoh a idem. Mal som tu piknik. To je, myslím, že tá bojová dráha stará, ktorá už očividne nefunguje. Dá sa po nej prejsť. Akože viem si predstaviť, že by sa dali na skateboarde. Nekonečná cesta normálne. A toto budem musieť šlapať ešte naspäť. Teraz idem dole, Malomka je hore. Som tak trošku odbočil z tej bojovej dráhy. Toto bolo blízko. To sa volá, že Bistrik Tower. A to je tiež celkom zastrelené, ako to je možné vidieť. Tam moje veci, stále sú tam, to je dobré. Som tu zanechal aj značku, svoje meno a Mac, ktorá by tu tiež rada išla isto, lebo má rada Urbex. Ale počasie je nádherné zatiaľ, akože úplne príjemne. Ja som takto, krátke tričko, krátke gače a je mi super. Cesta hore celkom pohodičková, lebo som išiel po tejto asfaltke a to fakt stačilo prejsť takto a už som vlastne skoro hore. Keby som išiel po tejto bojovej dráhe, to trvalo dvakrát dlhšie asi minimálne, lebo tá je klukatá. Akože výhľad pekný, ale prečo tie lanovky stoja? Tak nejdu ľudia, alebo čo? Dúfam, že si dostanem dole. Ja som bol pred nejakým časom, bolo slnečno. Pekné, ako som si dal, akože som rád, že som tu bol. Bol som tu asi tak, myslím, že minimálne 2 hodiny. Takže už teraz tu neviem asi čo robiť. Už som videl skoro všetko.